Ja keď som bola dieťa, nevedela som, že kedy sú tie špagety hotové, tak mi povedali, že keď vybereš špagetu a hodíš ju na kachličky a prilepí sa, tak to už je. Vyskúšame. Tak kde to prilepím? No neviem, kachličiek to veľa nemáme. Skúsim tu. Pozor. 3, 4. Drží. Špagety sú hotové.